krásne veľká. Mi tento rok narastla amarilka a takto krásne zakvitla. Mala som ju v pivnici od leta až teraz do jary. A takáto nádherná narastla skoro na celé okno. Má krásne kvety. Ešte mám v pivnici ďalšie 3 a tým teraz vychádzajú puky. Takže tie natočím, keď zakvitnú. Je fakt krásna. Ja som ani nečakala.